Vy hovoríte, že ja som povinný predkladať dôkazy, keď ma niekto alebo moju manželku krivo obviní a bez akýchkoľvek dôkazov o tom, že niekde investovala 10 miliónov eur a potom som jej vybavil protekciu, aby si tie peniaze vybrala. A teraz to vôbec neberte osobne, ale poviem vám, akú som dostal ja informáciu o vás. A dávam si vopred otázku, že či by som od vás teda mal očakávať, aby ste predložili nejaký dôkaz. A ja vám vopred hovorím, že ja od vás ten dôkaz nebudem očakávať, lebo myslím si, že je to pod úroveň, aby som vás z toho obviňoval a šíril jednoducho niečo, čo mi niekto predloží bez dôkazov, tak isto ako vám niekto predloží o mojej manželke. Viete, ja som asi tak 2 alebo 3 roky dozadu dostal taký siahodlhý mail od človeka, ktorý hovoril, že bol vašim spolužiakom. A popisoval mi tam situáciu, ako ste teda boli na nejakej skúške, alebo bakalárka, to bola niečo také. A potom, ako ste celý šťastní, teda, že ste spoločne, áno, ako tým urobili tú skúšku, išli ste si niečo popiť. A potom ste išli okolo jednej záhrady a v tej záhrade bol nejaký baran. Vy ste preskočili a vraj ste mydlili toho barana. A teraz mi povedzte, bolo by morálne, aby som ja po Slovensku šíril, že Blaha mydlil barana? Bolo by to morálne? Bolo by morálne z mojej strany, aby som si pýtal a volal tlačovú konferenciu alebo na hodine otázok napísal otázku, že pán poslanec Ľuboš Blaha, je pravdou, že ste ako opití mydlili barana a ešte ste sa chválili, aký to bol zážitok? Pán poslanec Blaha, uvedomili ste si teraz tú absurdnosť toho, čo tu hráte voči mne? Uvedomili ste si tú absurdnosť? Čiže odporúčam vám do budúcna. Ak nechcete, aby sa ľudia na Slovensku pýtali a pýtali si od vás dôkazy, že ste teda toho barana nemydlili, tak skúste na budúce, keď niekoho moralizujete, mať najprv v ruke aspoň jeden jediný dôkaz o jeho nemorálnom skutku. Ďakujem pekne za túto otázku.